Dom stojí pri ceste na takmer opustenom mieste. Dom má rozbité všetky okná. Dom naháňa strach. Tento dom je strašidelný. V dome však straší vďaka novinárom, ktorí ho nazvali domom hrôzy, domom opustených duší, a kto vie ešte ako. Rok čo rok sa v rôznych novinách objavujú články o tom, ako tento dom naháňa Hrachovčanom strach. Je to naozaj tak? Opýtajme sa ich. No teraz, keď sme tadiaľ prechádzali, tak sme tam videli, taký kríž sa zjavil nad domom. Ale no. Veríte tomu? Ja som neverila. Nechcela som ja tomu veriť, no. Táto pani teda o tom, že by v dome hrôzy strašilo, nevie. Nenechajme sa však odradiť a poďme ďalej. Ale nie, to nie je pravda. O tom bolo aj písané v novinách, ale to tam nestraší. To len sa dvaja bratia nevedeli dohodnúť, že či je ten dom tak nejako, a to tam, že to sú len bajky. Mm-hmm. Také povedačky. Ako to podľa vás mohlo vzniknúť? Viete čo, neviem vám povedať. Neviem. Opäť nepadlo žiadne podozrenie na to, že by v strašidelnom dome naozaj strašilo. Táto pani o tom vie svoje, v obci býva dlho. 30 rokov. Aha. 30. A žiadne strašidlo ste tu? Nie, to sú len blbé reči. Mm-hmm. Ani tak náhodou, ja neviem, večer ste boli vonku nie, na dvore a niečo prešlo, iba, nie. A vy ste si mysleli, že nie je strašidlo a bolo to strašidlo. Nie, to nie je pravda. Strašidla neexistujú len v rozprávkach. V tichej dedinke sme zatiaľ nikoho nenašli, kto by nám existenciu strašidiel v strašidelnom dome naozaj potvrdil. Ja som stade aj o polnoci, hoci keď chodím, a ja som tam nevidel. To len ľudia robia strašidla. Čo to už písať veľakrát? Nie. Tak to tu nebyl to ani. A kríž je tu taký kríž. Ako strašidlo. Aj to bolo, čo to. Už na. Autor článku, ktorý vyšiel o dome v Hrachove, dokonca píše, že on sám zažil strašenie strašidlami. Svoje pocity opisuje takto. V okamihu sa nám pod nohami rozhojdá dláška, plieskajú okenice, rinčí sklo, niečo kvíli a stoná. Vonku zašteká sučka a zajrčí koník. Možno sa mi to len zdá, Rondo pokojne povie. Asi sa chystá búrka, vždy straší, keď sa chystá zmena počasia. Mimochodom, Rondo, ktorého autor v článku spomína, je priateľ tejto pani. Aj ona žije v dome, už roky, spí tam aj v noci, no strašidlá nepočula a nevidela. Nič. Absolútne nič. Ani nepočuť, ani nič. Absolútne. Zaujímavé. Nikto nič o strašidlách nevie, iba novinári. Asi strašia len ich. My asi novinári nie sme. My sme strašidlá nevideli. Keď sme však boli takmer na odchode, prišiel tento muž. Na strašidlá sme sa opýtali aj jeho. Chodí sem pravidelne chovať koňa. Možno, že nejaké to strašidlo videl. Viete čo, neviem. Ja nie som na toto zaťažený. Takže neveríte na duchov, hej? No, momentálne nie. A zase nič. Takže dom hrôzy predsa len nie domom hrôzy, ale domom hrôzostrašných novinárskych klebiet a výmyslov. Nechajme sa preto prekvapiť, kedy do Hrachova zavíta ďalší nudiaci sa novinár, aby napísal strašidelný článok o strašidelnom dome, v ktorom nikdy nestrašilo.